Tóny vážnej hudby z operných a koncertných diel známych autorov z obdobia baroka, klasicizmu a romantizmu zazneli 4. mája v koncertnej sále františkánskeho kláštora v Skalici. Od Vivaldiho k Verdimu pod týmto názvom vystúpila na koncerte vážnej hudby speváčka, holíčanka Dominika Hodáňová. Fond na podporu umenia vypísal mimoriadnu výzvu, vypísal výzvy na podporu umelcov, tak som sa samozrejme rozhodla vypracovať tento projekt a bol mi schválený, takže vďaka tomuto som mohla usporiadať koncert. A chcela som ho určite smerovať niekde do mojej rodnej časti Slovenska a nakoniec som sa teda rozhodla pre Skalicu, lebo táto koncertná sála bola asi takým prvým miestom, kde som robila mimo zúšku koncert, taký prvý verejný a povedala som si, že by to bola dobrá spomienka vlastne na tieto časy študentské. Spevu sa venujem od malička, vlastne od škôlky alebo v základnej školy prvého ročníka. A študovala som najprv na konzervatóriu v Bratislave, teda ešte tomu samozrejme predchádzalo štúdium v Zúške v Holíči u pani učiteľky Palkovičovej. Na konzervatóriu v Bratislave som študovala u pani Adamíkovej a pani Bukoveckej a momentálne študujem na Vysokej škole muzických umení v Bratislave v triede pani Fogašovej. Dominika je známa svojím viac ako ročným pôsobením v slovenskej symfonicko-metalovej kapele Symfóbia. V súčasnosti sa zamerala opäť na solové vystúpenia. So svojimi priateľmi, kontratenoristom Matejom Bendom, s Adrianou Mišutovou v hre na hoboj a klavírnym doprovodom Karim Remencovej potešili prítomných priaznivcov klasickej vážnej hudby. V prvom rade sme veľmi dobrí kamaráti všetci, takže mi to prišlo ako najlepší spôsob kamarátsky sa nejakým spôsobom podporiť v tom hudobnom rozvoji. A druhý dôvod bol ten, že mne je veľmi blízka stará hudba, baroková hudba. A teda zrovna hoboj je taký typický nástroj pre toto obdobie, rovnako ako kontratenor, čo je môj kolega, tak tento typ spievania je rovnako typický pre to obdobie barokovej hudby a vlastne zanikol neskôr a potom už pokračoval v tejto forme kontratenorov.